DJ Asbest and Incognito DJ on air. On air. Yeah.
Teda Party Atmosféra pokračuje aj takto 18:39, aktuálne za mixom výborný prešovský DJ, ktorý si hovorí DJ Johnny. Je to rezident klubu Ponorka a hraje nám takto výborne houseovo až tech houseovo, takže tešíme sa, ako sa to ďalej bude vyvíjať. Od začiatku tu máme profesionálov, ale teraz keď hovoríš o tom a pozerám na Johnnyho, ako si to užíva, tak ma napadla jedna vec. Užíval som si to aj ja, užíval si to každý jeden. Nám chýba proste to hranie, a keď sa dostaneme k hraniu a máme možnosť hrať pre verejnosť, pre publikum, tak to ide naozaj z nás na plné gule a veríme, že to aj na tej muzike počuť. Po Johnnym si ešte môžete vypočuť, dúfame, že výborný set Tamiri, producenta, ktorý vydáva aj pod DJ Camp labelom Valu, môjho kamaráta a kolegu Asbesta, Senzoreal, Olivio Adriana a takisto po polnoci ešte Noru Empure a Luja de Villara. Pokiaľ nám chcete písať, tak robte na Facebook, ale takisto aj na WhatsAppovské telefónne číslo 0905 577 208. Počúvate Kiss Radio, ideme k tebe. DJ Asbest and Incognito DJ on air. Hold up. The feel, hold it, don't.
let me be your after hour. I've been trying.
Takže dámy a páni, milí poslucháči, v tejto chvíli možno by nastal aj taký čas za normálnych okolností na nejakej televíznej relácii, aby sme vám povedali predpoveď počasia, tak my vám povieme, že 118 až 135, štvortaktový rytmus, sem tam vokál, určite dobré bity a veľká kolekcia naozaj výnimočných DJov, v tejto chvíli DJ Johnny in the mix, za ním Tamira, Vala, Asbe, Senzoral, Olivia Adriana, Nora Empire a Louis de Villar. To všetko vás čaká v rámci tohto podujatia, ktoré sme nazvali Ideme k tebe a veríme, že u vás už aj sme na Kiss Rádiu. Takže pozdravujem všetkých, ktorí šoferujú auto alebo sedia doma pri rádiu alebo pri internete. Ešte stále nám môžete písať na WhatsAppovské číslo 0905 577 208. Svoje fotečky a videjka môžete posielať na toto telefónne číslo na WhatsApp alebo na Facebook DJ Camp alebo do udalosti Ideme k tebe. Budeme sa tešiť a verím, že sa máte dobre a že si túto party sobotu dobre užívate. DJ Camp on air na Kiss Rádiu. We'll be right back.
Dámy a páni, milí poslucháči, my sa snažíme od 14. hodiny. Jakub ma tu stále upozorňuje, aby som si nastavil mikrofón a bolo ma samozrejme vidno, takže som teraz strhol oči na ňoho, ospravedlňujem sa. Ale my sa snažíme od 14. hodiny priviesť do vašich príbytkov naozaj tanečnú atmosféru. Dúfam, že ste nám to uverili, pretože my sme sa rozhodli, že ideme k vám a veríme, že ste nám otvorili svoje príbytky, pomyselné dvere na svojich rádiách, možno streamovacích zariadeniach. A v tejto chvíli si užívate naozaj jeden exkluzívny houseový set DJ Johnnyho na Kiss Rádiu a budeme tu ešte do 2. hodiny rannej. Sme tu pre vás každú stredu od 19. do 21. s reláciou DJ Kemoner, ale dnes je to naozaj špeciálka a my sa tešíme dobrým odozvam na tento online event. Takže ak sa dobre bavíte, tak nám kľudne ďalej posielajte svoje WhatsApp odkazy, fotky alebo videjka na 0905 577 208 a môžete nás takisto sledovať na livestreame, ak si to ešte nepostrehli, na sledujnaživo.sk/KissRadio. Thank you.
everybody's getting frustrated. Why should we live with this hatred? We're all dancing on the thin line, but they're making out we're having a good time. So who's gonna give us the answer? Priatelia, každú stredu môžete počúvať reláciu DJ Kemoner a v nej rubriku História House Music, aj táto pesnička, ktorá práve doznieva, má svoju históriu, pretože, ako sa vraví, všetko dobre už bolo raz vymyslené. Kde má toto pôvod, pán kolega? Tak toto má pôvod v roku 1988, kedy jedna britská dvojica Goldcat prizvala do svojej zostavy do štúdia vtedy začínajúcu speváčku z kapely Blue Zone, Lizu Stansfield, a práve táto kapela s touto skladbou People Hold On ju vystrelila úplne do samých nebies. Potom Liza Stansfield naspievala solový album, na ktorom bol track All Around the World, ktorý ju vystrelil úplne že do vesmíru, a my počúvame, pokiaľ viem, verziu z roku 2020 od Johna Summita. Takže užívajte si dobrú hudbu až do 2 hodiny ranej, počúvate Kiss Rádio a ideme k tebe. DJ Cam Gesta. Let me search to find out how hard I gotta work, yeah. It's rough from the hip and wide, yeah. It's rough from the hip and wide, yeah.
boys, boys on type boys. Black, white, Puerto Rican, Chinese boys. White, tie, tie, throw your thigh, your thigh. White, throw, tie, throw your thigh, your thigh. Girls, girls, get that cash. If it's not a five, or shaking it. Ain't no shame, ladies, do your thing. Just make sure you ahead of the game. Is it worth it? Let me work it. I put my thang down, flip it and reverse it. It's rough from that if it's lying out. It's rough from that if it's lying out. If you got a big, let me search it to find out how hard I gotta work ya. It's rough from that.
Nobody loves me better, makes me happy, makes me feel
Teda Marcel, Miro, Barbara, Paulina, toto je Byt v zostave, takejto zostave teda, takže pozdravujem všetkých, ktorí počúvajú. Ideme k tebe, 12-hodinový maratón tanečnej hudby. No ďakujeme. No čo? Ja som myslel, že to ešte bude nejaká rozvitá veta, ale všetko v poriadku. Ďakujeme Johnnymu za jeho naozaj vynikajúci našlapaný houseový setik a tešíme sa na DJ Tamiru, ktorá nám okrášli toto štúdio, pretože v tejto chvíli ako prvá a konečne, one veru. And only dáma zahrá svoj hodinkový set, tak si to poďte užiť. Kiss Radio, ideme ďalej. DJ Asbest and Incognito DJ on air. I'm ready.
Takže dámy a páni, milí poslucháči, máte dnes jednu veľkú dávku, dokonca 12-hodinový príval tanečnej muziky. Asi nepamätám, moja pamäť nesiaha tak ďaleko, aby Kiss Rádio hralo toľko tanečnej muziky, a my tu máme naozaj našlapané bomby od 14. hodiny. DJ za DJom v tejto chvíli nám dohral vynikajúci setík DJ Johnny a za chvíľočku to už rozbalí Tamira. Johnny, ahoj. Ďakujem krásne za pozvanie a príjemný večer. A chcem sa ťa opýtať, ale ty si mi to už tak vytrhol z kontextu, že či si nemal absťak, pretože ty si rezidentný klubový DJ z Ponorky z Prešova, ale ty si nám to už vlastne opísal svojim telom, rečou tela, svojim tancom, ako si užívaš tento setik, takže v skratke, je to tak? Veľmi dobre, užívam si to a po dlhé dobe za Vixom vlastne nemáme priestor, teraz DJ sme plne nahratí. Sme locked on. Chýba nám starý život určite. Že ale pochvál sa aj tým, čo sme hovorili mimo éter, že vlastne cítiš sa taký zotavenejší a tvoj biorytmus je úplne že zdravší. Začal som pracovať úplne od začiatku v jednej firme reklamnej agentúre. Tak to nikomu nehovor, lebo každý si bude myslieť, že práca DJ-a nie je práca, a že si až teraz začal pracovať. Ale chcel som dopovedať vetu, že začal som pracovať takto, že cez týždeň, pondelok až piatok, áno, že 8-9 hodín a chodím aj skôr spať, skoro vstávam o 5-6, že skrátka, chcel som povedať, že pravidelne spím, pravidelne sa stravujem a stačí mi úplne, že 5 hodín spánku a som taký vyspatý, že cítim sa lepšie, zdravšie sa cítim. No jasne, tak tými party sme dali naozaj telu fajne zabrať. Hlavne ten nepravidelný spánok, podľa mňa to najviac. A neuvažuješ o tom, že keď sa odomknú všetky brány klubov, že si povieš, že ja budem pracovať od pondelka do piatku, do pol štvrtej a ja na to kašlem? Určite nie, strašne mi chýba starý život. Venuješ sa ešte hudbe, to znamená, sleduješ aj v tejto pandemickej dobe nové veci? Áno, áno. Sledujem po večeroch. My sa veľmi tešíme a veľmi pekne ti ďakujeme, že si nám osviežil svojou prítomnosťou a svojím setikom dnešné Kiss Rádio a ideme k tebe. Ďakujeme, Johnny. Ešte no a v tejto chvíli už nám začína hrať Tamira. Prepáč, že som ti skočil do reči, ale už sa na to teším, pretože toto je prvá dáma v dnešnom line-upe a určite ten setik bude stať za to. Takže Johnny, ďakujeme pekne. Ďakujem. Šťastnú cestu do Prešova a ideme k vám. Poďme ďalej. Tamira.